nebudem hovoriť teda mena, ja som v živote nikoho teda neurážal, sa vyjadri, že som unikátne nespôsobili pre opozíciu vykonávať funkciu veľvyslanstva, brávo. To je podobné, pán predseda, ako keď tento etalon múdrosti pred vám, ako predsedovi výboru, v diskuznej relácii povie, že tam sú dvere, môžete opustiť miestnosť. Pán Eliáš, môžete otvoriť okno? Poďte taký láskavý, otvorte okno. A ja si vyzliečam aj sako. A môžem požiadať niekoho, aby nie cez dvere opustil, ale odišiel vonku von oknom. Bolo by to slušné a správne? Bolo by to diplomatické? A pritom to nie je veľká výška. Ja ako dôstojník zálohy a príslušník vzdušného taktického výsadku by som to zvládol. Čiže... Toto je ono? Tak, Pán dezignovaný veľvyslanec, ak boli nejaké pochybnosti o tom, či spĺňate akékoľvek predpoklady na funkciu veľvyslanca na Cypre, rozptýlili ste ich dnes ráno a pre mňa osobne aj prezentáciu pre médiá pred 2 dňami tu v Národnej rade za tými dverami. Lebo človek, ktorý bohorovne do kamery povie, že hovorí po grécky a o minútu neskôr pri odchode utrusí novinárky, že po grécky nevie ani slovo, demonstruje hneď 2 veci naraz. To prvou je, že nerozumie tomu, ako fungujú kamery, lebo verte či neverte, oni vás snímajú a nahrávajú, aj keď sa nepozeráte. A to druhou vecou je, že si celé veci robíte, ľudovo povedané, šoufrlata. Že ho neberiete ani trošku vážne. Vy nielenže nesplňate akékoľvek osobnostné či profesionálne predpoklady na výkon tejto funkcie, vám je to zjavne ešte aj ukradnuté. Pán Radačovský, ste suverene najhoršou politickou nomináciou v histórii slovenskej diplomácie, možno výnimkou pani Kramplovej, bývalej dávničky Vladimíra Mečiara, vyslanej na post veľvyslankyne v Kanade. Neexistuje vesmír, v ktorom progresívne Slovensko zdvihne za vás hlas.